Neviem, kedy sa stalo, 2004, keď bola tá kalamita v Tatrách, tak kopa dreva zostala a chlapi na Liptove, ktorí mali pily, tak prišli k peniazom, k veľkým peniazom, hej, vtedy. A zistili, že majú v Austrálii nejakých príbuzných, takže ich pôjdu pozrieť a išli teda lietadlom, niektorí prvýkrát v živote, a lietadlo malo medzipristáte v Kuala Lumpur. A tam im povedali, že 6 hodín je čas, kým teda presadnú. No oni, chlapi zo stredného Slovenska, čo tu budeme robiť na letisku, ideme sa pozrieť do mesta, nie? No tak prišli k taxíku vonku a neomylne povedali taxikárovi, do centra. No. Kuala Lumpur má asi 9 miliónov obyvateľov, väčšie ako celé stredné Slovensko, tak taxikár sa ich slušne opýtal ešte raz, že teda kam, kde. Oni znovu do centra, taký krepie, poďme druhým, tento nevie, do centra ti vravím. Tak ich zobral do centra, keď išli hodinu a pol tým taxíkom do centra, tak sa mu zdalo dlho. A chce nás oklamať, naschvál nás tu ozve, tu je námestie a tu nám zastan stop, tak stopli, vystúpili ich. Okamžite tie milé dievčatá sa na nich nalepili. Trošku si popili, išli do tetovacieho štúdia, dali si tam kde, čo sa im páčilo potetovať. Samozrejme, naspäť lietadlo nestihli, lebo nemali šancu sa dostať, ale tak sa im zapáčilo, oni tam zostali v tom Kuala Lumpur. Naozaj, neodišli vôbec. Batožina im o 3 dní prišla naspäť do Kuala Lumpur. Odvtedy každý rok chodia do Kuala Lumpur a dávajú si nové tetovačky. To je naozaj, alebo... No, úplne vážne. Prvýkrát v živote chlapi leteli do Austrálie za rodinou, skončili v Kuala Lumpur, odtedy tam každý rok chodia. Super. A nová tetovačka, ty príbuzne. Ak ich poznáš, tak ich pozdravujte. Ešte nech niekto povie, že kalamita, že to je než kalamita, to je šťastie pre niekoho. No. A ja sa mi nečudujem, že keď sadli do taxíka v Kuala Lumpur, tak chceli ísť na námestie. Však to je logické. Námestie, tu je námestie. Vedľa kostola.